dámy a páni, teraz ja zetujem Matúša, pretože tu nie je sa kde si na východe v Bratislave a tam je za rohom. Sám si vychytal, je 20:56 stredoeurópskeho letného času a hádajte, kto je tu? Ivan! Toto je Ivanova historicky prvá busta. No je vystavená tu na skladovej, čiže som šťastný. Som je autorom ja a Ivan, čo si myslíš o tomto umení, Ivan? No hovorím, že robil to ešte väčší než som ja sám, čiže je to on, bajte to. Teším sa Ivan, ďakujem a sme na Majorlese, dámy a páni, takže keď to budete, dúfam, zajtra pozerať, ak to náš manažer v tajnosti uploadne, tak včera sme tu boli. A čiže keď ste tu neboli, vaša chyba? Keď ste tu neboli, nemohli ste vidieť Ivana a Ivana. Ivan, ja mám ešte jednu Ivana. otázku na teba. Hneváš sa na fopa? Netvrdil by som, že hnevám. Je to taký zdravý šport, že sú väčší amatéri než popriev. Z Ivana hovorí alkohol. A zbrania tupa závisť. Áno. Každý svoje. Tupo závidím Ivanovi, že... Je to tupé, že mi závidí. Je to tupé, že Ivan balí ženy, haha, iba srandujem. A má ich toľko, že sa pred nimi musí skrývať, dámy a páni, nie je to sranda, teraz to hovorím smrteľne vážne. Musí ich odháňať lopatou. Bagrom. Bagrom dokonca. Alebo bustou. A vlastne fopa mu iba závidí. Ženy, Ženy. ktoré sa mu podkladajú. Fopa! Ja by som to koncipoval skôr tak, že nevyplazuje na mňa toto jazyčisko. Proti fopa mám toho dosť, ale nie až tak úplne všetko. Ale chcem len povedať, že ako rešpektujem ich ako humoristickú dvojicu, ktorá sa len chce vypracovať. A raz za takých 10-15 rokov k tomu určite prídu. To mi hovorí Ivan z pozície človeka, čo už sa vypracoval. Nie, tiež netvrdím o sebe, že som nejaký majster, ale mám k tomu bližšie než fopa. Tak určite. Tak určite. Dobre, ďakujem vám, chalani. Ste sa